Čaute, tu je Aven a vítajte pri druhej epizóde Hide and Seeku. Za chvíľku už budeme štartovať. Dneska tu sú tí dva Patrik 1, 2, 3, 4. Pozdrav. Ahoj. Potom tu je jeden nemenovaný Digistív. Pozdrav. Čaute. A potom tu je ešte náš host Merdman. Ne, prepáčte, volal som Rubin, ale ja ho volám Merdman. A ja Metla. Čaute ľudia. Takže, dobre, pozrieme Ja sa, či už join. tu môžeme ísť, ja viem, z minulého dielu. Niečo napíšeš Jion, či jak sa to Hej, jo, volá. jo. Si tu ne. No No, a sú tu. ukaň sa. Ja to Eh, skáčeš. Jak včera budeme robiť parkourové skilly, No a teraz ja idem druhý. ale ne, ja budem skákať, No, Vyhodilo ťa to. ale hej, Napíš to. vyhodil. Áno, vyhodilo. Tak robí, keď je veľa ľudí, ako sa nepripojí, to je gej. Áno, Nemám nič proti Tam- ním. ináč, tu, Diskriminuješ gejov. Čo? Diskriminuješ gejov. Ty vole. presne, Nie, ale ja Počkaj. nemám nič proti ním. Sú tu normálni ľudia, jak my. áno, Ale... len trošku som na chlapov. Ne ho také poznám. Ty kokos, oni mu furt stoja na blekoch, Ja som- blekoch. Ja som to včera Včera skákal a ja som preskočil to pomaly celé, som bol tam hore. Kde? Tamtom ti to budlo. Bak. Čau, Heidentík. To je Seeker. Metla, ty si tu? Do toho bugu. Robin, No. ozývaj sa. Ne, Čaute. buď tichý, ne. A No, jak tam som- hore som bol dneska. Či včera. Tuna? A to ani nehrám. Tak A začni. čo sa mám ozývať, keď Ozývaj sa, bo ti dám... skáčeš tu jak začiatočný parkourista? No nehovorím, bo ja No, neviem ty vôbec. no. Ja vôbec neviem. Nebojte sa, také videá nikdy nebudú moje. No štartujú za 10 sekúnd. hej. No, takže... No poďme, 10. Čo ma tu? Zabijem ho s mojimi asasinskými skillami. Aha, Ježiš. kotva. Šicota. No, jedna. Štartujeme. A ideme, počkaj, sme A čo bol, som? drevo. Či vlna, biela vlna si. No, Biela nájdi vlna. niečo. Hľadaj, ne, počkaj, idď do Tu toho má. domu. Tam hore. Ne, Tam ne, hore, ne. vidíš, tam je nedostávané to. Tu môžeš byť. Neviem. No, No, a tu nás sa skryjeme. no druhý ti teba vyrutili stavať. Už sa tam nedostaneš, bo tam je, ťa vyrutili. Ale ne vodidnu. Ešte na druhé poschodie. Počkaj, Tam tam je sa, to aha, také- tu je. Ne, počkaj, kde je druhé poschodie, takže ti? Ne, to tam musíš vyskákať. Počkaj, tu nás sú páčky. No, a ty si myslíš, že to Všetky tu sa ti pôjdu? na hovno. Nemáš žiadny redstone, tak Ne, počkaj, tam je dačo, dispenzore tam sú. Keď to hovorím ja, ale to je pravda. Ne. Áno, áno. Choď do ďalšieho domčeku s vlnou. Čo robíš? Jo! Fan na secret. No, Ale je... Choď do toho veľkého kobostonového. no Hej, tá, a bude ako to- vlna bude v Počkaj, však to je to ten dome. kostol. No, vlna Kostol. bude v kobostonovom Ideme dome. sa Počkaj, pomo- tu máš. ideme Tu sa- je ideme ďalšia sa vlna. pomodliť. Počkaj, však aj tu sú vlny. Hej, vidíš? Ja idem tu na do kraju. Ideme sa pomodliť. A vlna nech ide k tebe. No, a on je teraz na tebe. No? A budeme... Seeker. Seeker is boss. Dobre, teraz môžeš ísť na No, teba. teraz si kedy sú, okej. Ty máš lagi teraz. To iba keď natáčam. Ja nemám kedy, mám kedy. Dávaj bacha, lebo už sa hraje. A ja Seeker Ako som ja som štyria. myslel, že by sme to točili aj cez Synaps možno. Neviem. Skúsime potom. Ale teraz sa tomu nevenujme. Hraješ sa. Presne! Nezabudni skočiť do tej vody, hej. Šovám! Tu máme niečo. Hej, a ty sa utopíš pozri. Nepočkaj, keď pôjdeš tu na chod do toho. Ukáž? Ukáž mi to. Nie. No tak idď do vody. Bacha Seeker. Zaď beha. Počkaj, tam bolo džura v zemi, môžeš tam ísť, ne? Vráť sa späť. Nebola čestka? A džura tam bola. A na čo sú ti čestky? Tak tam nič není. Vidíš, daj tam sušenky. Cobblestone. Nie sú tam nejaké veľa secretov? Počkaj, i tam do boku. Ne, aj na tej map... I tam do boku. Dva. Ja už Tu idem na po boku. tebe. Tu má? Ne, Áno, Tu ide, tu ide, tu ide! Či Ostan nie? tu, ostan tu. daj bacha. Ježiš, ja si... Žepec. Už ťa Žepec to. Dobre, toto bolo. Ochu. Ach,
Ja som hovoril. Wood nebo log? Žiadny ochl. Co je surové drevo? Wood nebo log? Napíš ani jedno. Log. Fakt? Ja po anglicky Áno, neviem. log. Log. A včera som písal log a bolo to vieš čo? No. Kovadlina. Logy kovadlina. Hej. Nie, anvil je kovadlina. Nepočuť. Nejdeme. Áno, anvil je kovadlina. Ježiš, Ďalší. ďalší, vy sú slepí. Budeme počítať. To máme dvoch. Teraz ďalší naraz ešte raz. To mám Ešte nevadí, tak lebo- sa- Choď sa enchantnúť, ne? Kde? Neviem, ale máš levely. Minado 300. 30 sekúnd. To je... A však čo, na čo sú mi čestky? Normálne hovor, čo sa bojíš. Nie. Aha. Tak potom... No tak teraz, aha, on ti povedal, že tam máš čestku, hej. On, nemenovaný host. No ako keď toto budeš ničiť, jasné, že si niekto nevšimne. hej. Ne, lebo oni nevidia, že to tak ničíš. Áno. Ja. Vidíš? Áno, Vidíš? nevidia to. Nevidia, vidíš? Ne, tak to Ty vole, to... To aj fakt tak môžeš ničiť, nič. To je vidíš iba Ne, ty. ja nechcem nič. Tam jeden sa zabíja. Vyru sušenku. Na stôl daj sušenku. Na stôl. Ideme... No už ide Ko? ďalší. Ide už ďalší. Nedá sa vyhazovať. Naozaj vyhodiť item. To môžeš iba z... Á, dobre si... Čo má? To fucker je tam? Nie, to niečo nič. Id na neho. Skočíme sa na Hitni ho. Hitni ho. Čapni ho! Čapni ho. Čapni ho! Čapni. Čapni ho! Áno, Ne, už ne, počkaj, daj mi pozor. Už ho nečapaj. Ešte ho čapni. Ne, sa. Nie, počkaj, nie je pevný blok. Počkaj, Nie. to solid time. Vidíš? Blblo sa ti solid time. Offside. Ne, to iba ja musím tak byť. Nebij ho. No čapni ho. On je zabíja! Ja už sa prdeli. Uj, si práve. Čapni Aha, ja ťa. som za sikera. No, to som vidieť. A ja? Nekúknite sa, koľko nahrávame. Však 7 minút. Aj Budeme to dokonca. mať asi 9 minútový diel, toto bude. Tak... nie. Epizóda, Dylan. Aj, Aká si pamätám včera, ako sa bol. Áno, pamätáte si včera tu bol, len nie tu na. To čo ma hitlo. No, ešte No, to, hej. Až dvakrát ma začalo hitlo, to nemôže to hytie aj. Tak jak včera. Hej, taký blok nám nemôže byť. Ty si ešte pozri, aké bloky tam môžu byť, lebo ty si budeš myslieť, že na teba útočí vzduch. Ako zima je. Čo ho nič. Musím sa Poď do toho kostola, tam bol tá vlna. Áno, Hej, vlna tu ešte išla. Aj vlna. No, nie vlna. Sa pomodlím. Ja Ja No, počkaj, no. choď ešte za ten oltár, že čo to je z Gebuzinu. A to si zrobiť. on je debil, ja som byla vlna. Však vlna je iba biela. Oh my god, to je cool. Ja ti prehom, kde je vlna. No, toto... Dobre, by som skôr. Bude to také 9 minútové, natočíme to ešte takú minútu. Už natáčam. Niečo, že čaplo. Nečo sme, niečo. Lol, von kolo mne neprojde pol hodiny. Flame, Asi... čaplo. Čo? Hraj ho. Čo? Čakal, že si ešte je teplo, ne? Neviem, flame teplo, on to písal. A spadol si. Ty si A. Ja si škoda, že nespadol tam než včera. Mohli ste to vidieť Ale pri... ešte 15 sú sa vypieli. Ale hajdery. Hajdery sú títo bloky. A ty si seker. A seker je vždycky jeden. Ja to a nepoznám hajdery sú ešte vôbec. Vidíte takéto seky? Áno. Áno. Takže my Ne, sa s vami nekončím. pre dneska lúčime a uvidíme sa v ďalšom dieli, takže čaute!